Pán doktor, naozaj sú lieky, ktoré ste mi predpísali, pre mňa to najlepšie. Prečo? Čítala som na Facebooku, že z nich vybuchuje srdco. Akože Facebook je druhý kvalifikovaný medicínsky názor. No ale to vedia všetci. Dobre. Kolega Ňural, vráti sa ešte na chvíľku. Pán je tiež doktor. Poštár. Ale rovnako ako vyčerpá svoje vedomosti z internetu. Pacientka trpí infekčnou perikarditídou. Navrhujem liečbu antiinflamatorínom 3-krát denne po 5 gramov. Čo navrhujete vy? Fakt môžem? Nech sa páči. Operáciu. Rozhodne operáciu a to okamžite. Tak toto tu narezať, srdce vybrať, poškodenú časť odrezať a nahradiť kosťou z prasaťa alebo kozy. A keď sa to nepodarí? No tak nahradíme srdce obličkou. To som ešte nepočula, že by sa srdce dalo nahradiť obličkou. Lebo nečítate Instagram. V alternatívnej čínskej medicíne sa to praktikuje bežne. Len sa to musí urobiť tak rýchlo, aby si to organizmus ani nevšimol. Hej, šakujú! Takzvaný ninja switch. A to vážne, pán doktor? Kolega zabudol ešte jednu maličkosť. Čo? Doraziť pacientku kladivom, aby toľko netrpela. Alebo tak.